Slovensko opäť šliape a dýcha na krk Európe. Podľa údajov Národnej banky Slovenska sa ekonomickou výkonnosťou približujeme k vrcholu únie. Momentálne dosahujeme skoro 75% priemeru európskej 27. Pri vysokej nezamestnanosti a nízkych platoch to ale môže znieť ako zlý vtip. Detaily má Richard Juriš. Papierovo to znie úplne výborne. Podľa údajov Národnej banky Slovenska stále šlapeme rýchlejšie a dýchame na chrbát Európy. Máme najdynamickejší rast podľa HDPčka meraného, teda podľa hrubého domáceho produktu. To znamená, že keď sme boli krajina, ktorej sa stále lepšie darí a darí, čo v podstate nie je zlá informácia. Momentálne dosahujeme okolo 75% ekonomickej výkonnosti priemeru únie, Európskej únie, teda Európskej 27, keď to meriame hrubým domácim produktom. Toto je naozaj zaujímavé, je to fajn, robia to vlastne naše veľké podniky. V podstate, keby sme tak zobrali podľa údajov na MBS-ky, dokonca by to malo byť ešte lepšie a v roku 2013 by sme mali dosiahnuť a dokonca prekročiť až 80% priemeru Európskej únie podľa HDPčky. K lepšej výkonnosti našej ekonomiky prispievajú reformy navrhované vládou a ktoré vedú v podstate k zlepšeniu konkurencie schopnosti. No a samozrejme aj to, že naša ekonomika je otvorená. Toto je dobré, keď sa darí okolitým krajinám, lebo sme proexportne orientovaná ekonomika, teda najmä Nemecku a Amerike. Naopak sme zraniteľní v tomto smere. Zaujímavé ale je v podstate, alebo skôr smutné to, že bežní ľudia nepociťujú to, že by sme mali stále výkonnejšiu vlastne túto našu ekonomiku. Odpoveď je veľmi jednoduchá. Úspech slovenskej ekonomiky nezáleží na slovenských podnikoch, ale záleží na pár desiatkách zahraničných firiem, ktoré tvoria rozhodujúcu časť exportu, produkcie, zisku. Takže formálne rast HDP obrovský, na platoch ľudí sa to neprejaví, zisk sa transferuje z zahraničia, ale naša zahraničná obchodná bilancia je skvelá, lebo máme prebytky. Možno aj práve preto niektoré štúdie sa už snažia hovoriť o tom, že nemerajme výkonnosť a život krajiny len nejakými číslami HDP na papieri, ale pozrieme sa na to očami tak obšírnejšie a v tomto smere už to také ružové nie je. V tomto smere v podstate spokojný na Slovensku len každý štvrtý človek.